Slovartu a všetkým Slovarťakom prajem, ak za prvých 25 rokov vydávania tých najlepších kníh dokázali vydať to všetko, tak ďalších 25 nech je aspoň ďalší dvojnásobok takých skvelých kníh. Ďakujeme za všetko. Ja som veľmi rád, že Slovart oslavuje 25 rokov od jeho vzniku, pretože za tých 25 rokov urobil strašne veľkú dieru do slovenskej knižnej kultúry. A prajem mu, aby táto diera sa prehlbovala, aby proste vydával ešte mnoho krásnych kníh, aby tie knižky boli stále zaujímavejšie, lebo takýto Slovart, ako je pod vedením Juraja Hegera, tak práve taký potrebujeme. Takže želám Jurajovi, ale celému Slovartu, všetkým tým ľuďom, ktorých mám rada, aby ste mali každý deň radosť. Radosť zo života, radosť zo seba navzájom, radosť z práce, radosť z kníh, radosť z toho, že robíte takú úžasnú vec pre nás všetkých, teda knihy, lebo už nič krajšie asi sa robiť nedá. Ešte deti. Takže na zdravie a veľa radosti. Keď má niekto 25 rokov, tak dá sa povedať, že v tých najlepších rokoch všetko je v ňom vlastne mladé, ale už má skúsenosti. A myslím, že práve to je terajšia situácia Slovartu. Takže ja si sebe ako ich autorovi a vydavateľstvu ako inštitúcii, ktorú mám veľmi a úprimne rád, želám, aby sa toto dialo nielen v ďalších 25 rokoch, ale najmenej 25x25 rokov, keď tu už my nebudeme, aby ešte stále vychádzali dobré a skvelé knižky vo vydavateľstve Slovart. Určite každému človeku prajem v prvom rade veľa zdravia. Keď zdravie je, tak všetko je. A prajem, aby náš spoločný úspech samozrejme pokračoval a za ďalších 25, aby sme tu znova stali, a znova robili, znova blahoželali. Ja považujem za veľké šťastie, že môj dobrý kamarát Dalibor Heger nám tu nechal svojho syna, ktorý veľmi usilovne plní otcov odkaz. To znamená, že je veľmi poctivý, čestný, schopný, vzdelaný. Vďaka tomu ja žijem autorské nebo, pretože mať vydavateľa súčasne a jedného z najlepších kamarátov, to je takmer zázrak. Ja Slovartu želám, aby bol taký trpezlivý a veľkorysý, ako bol doteraz, a aby k nemu prichádzali autori, ktorí si tú lásku zaslúžia.